Aj v Holiči je niekoľko pravoslavných rodín, pre ktorých práve teraz začínajú vianočné sviatky. Prihovára sa im protojerej Jakub Jacečko. Vo imene Otca i Syna i Svätého Ducha. Vážení spoluobčania, drahí bratia a sestry. Stojíme na prahu nového roka 2021 a ako tradične tento prelom roka sa nesie v znamení kresťanských sviatkov narodenia nášho Spasiteľa Isusa Krista. Ako sa predĺžuje deň a kráti sa noc, prichádza svetlo, také svetlo priniesol aj samotný náš Spasiteľ Isus Christos. Jeho narodenie nám prináša tie najušľachtelejšie ľudské city. Jeho narodenie prinieslo lásku, pretože skrze lásku prišiel, aby nás opäť vrátil do raja. Takisto nám prinieslo pokoru, pretože sa narodil naozaj v skromných podmienkach, nepovšimnutý mocnými tohoto sveta, ale povšimnutý pastiermi, mudrcami a oslavený samotnými anielmi. Radosť narodenia Spasiteľa Isusa Krista je blízka deťom i dospelým i starým, všetkých nás poznáša od toho pozemského k nebeskému. Pravoslavná cirkev Holiči slaví tradične sviatky podľa starého julianského kalendára, ktorý platil v celej Európe a kresťanskom svete až do roku 1592. Mnohí sa pýtajú, kedy sa narodil Kristus. Už v apoštolských ustanoveniach máme napísané, že máme sláviť všetky významné udalosti zo života Isusa Krista a predovšetkým jeho narodenie v deň 25. decembra. Čiže vidíme, že tento dátum je známy. A keďže zvestovanie Matke Božej bolo na jar, v období vlastne stvorenia sveta 25. marca, presne o 9 mesiacov sa narodil aj Isus Christos, náš Spasiteľ. Dneska žijeme veľmi zložitú dobu. Vidíme mnoho problémov, mnoho obmedzení, stúpa mnohokrát nervozita, horší sa nálada medzi ľuďmi. Ale uvedomme si, že všetko toto je iba do času. Bola tu vojna, prvá, druhá, boli tu rôzne problémy a všetko pominulo. Aj tieto problémy s touto chorobou, o ktorej sa hovorí každý deň v médiách, aj tieto problémy pominú. Ale Kristus je včera, dnes a ten istý na veky. Preto my musíme zachovať aj v tomto období vernosť jemu, nadejať sa predovšetkým na jeho pomoc, pretože, ako hovorí staré príslovie, lekár lieči, ale Boh uzdravuje. Nech teda náš Spasiteľ vniesie nádej do tohto nového roku 2021 do všetkých vašich rodín, aby sme sa dožili naozaj lepších a Bohu milých časov. Christos raždájecia, slavite Jeho.